Hi, I'm Tomáš Trgina and this is Open Workout 16.1. So, what's up? 1.5 meters. Okay, pošli hore. Second same, third same, fourth and fifth same. So this is barbell, 20 kilo, 10 kilo plate, 1.25 kilo. Druhú nemusíš. Okay. And chest bar. Víš tam? Dobre, ešte tak. Michal Bohumil is my trainer, my coach. Poďme na to, či prosím vás rýchlo. Hi guys, you want for just okay, you want to chart open 16, the first workout. So 150 pink. 150. Plates, 150, 125. Raz, dva, tri, razy. Utrenie brži. Dobre. Okay. On išiel kakať? A poď. Oddychaj.
Poď hore. Poď, dýchaj, poď. Poď, dýchaj, poď. Poď hore. To je ono. Poď. A dýchaj si, poď. A poď hore, poď. Dýchaj si. Potom mi poď grázne, poď. Dýchaj, poď. Predýchaj a poď. Dýchaj si. Poď. Predýchaj si a poď. Poď s tým hore. Poď. A zase dýchaj. Takisto ako prvé kola. Dýchaj si. Poď ešte, poď. Predýchaj. Poď, Tomi, poď. Dýchaj, poď hore s ňou, poď. Poď. A dýchaj, a poď.
A dýchaj si, dýchaj. Poď. Dýchaj, poď, udýcháš si to, poď. Potom mi dýchaj, poď, dobre ideš, poď, udrž si toto, poď. A poď. Poď hore s tým, hore, poď. Poď to dáš, poďme. To je ono. Tak. Super. A dýchaj si. To je ono. Poď, ľahká váha, poď. Poď grázne, poď polku, poď. Predýchni a poď. Potom je, poď. A už poď k nej, poď. Poď, dáš ju, poď. A poď, dýchaj si, dýchaj. Poď. Tak, to je ono. A poď dole, poď. To je ono. Poď. A poď, záber. Poď. Predýchni a poď. Už si ju ber. Poď. Poďme. A poď dole. Poď. Potom mi, poď nárazu, poď. Predýchni a poď, to dáš, poď. Poďme. Predýchaj, zober si ju, poď. Spravíš, zvládaš. Silné nohy, poďme. Silné nohy, dýchaj si, poď. Ešte jeden, to je ono. A dole. A poď na zem, poď.
Posun si ju a poď. Poď, už poď. Už poď, nepremýšľaj, poď. Hop. Poď Tomi, poď, poďme. Predýchni a poď. Už ju zober, nohy silné, poď. Dýchaj. Poď. Poď na nárazdu, poď. Predýchni. A poď, zober si ju Tomi, predýchaj pod doskou, poď. A poď. Poď, zhoď a už poď, nepremýšľaj nad nimi, poď, dýchaj. Poď, Tomi, poď. Poďme hore, hop. A poď. A poď dole. Poď. Dýchaj. Poď. Poď, hop. Poď. Poďme, ešte jeden, poď, ešte jeden, poď. A poď už po dosku, poď, zober ju, poď. Poďme, oddychaj už potom, poď. Poď! A poď krásne! Poď Tomi, poď krásne, poď! Poď Sarky, poď! Dobre ideš, poď! Poď ešte, poď! A poď, Gonske, poď. Poď k nej, predýcháš pod ňou, poď. A hore, poď s ňou hore. To je ono, vidíš to, dýchaj si, nezabudni si tam dýchať.
Dobre, ideš, poď. Zrýchluješ, poď, to je ono. Ešte jeden. A hoď ju dole. A poď. A už si láni, poď už prvý. Poď, poď, poď. Áno, tak. Konštantne, dýchaj si. Dobre, ideš po dole. Poď, poď, poď. Potom mi poď, teraz sa musíš premôcť. Poď, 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 poď. Poď, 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 poď. A poď, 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 poď. A ešte preskoč. Hop, poďme. Predýchni, predýchni a poď goske, poď goske. Poď to dáš. A poď ste hore. Hop. To je ono, a poď. Super. To je ono. To sú silné nohy. Poď. A poď grázne, potom mi poď, nemáš veľa, poď. 2,5 minúty, poď, záber. Poď, a poď ešte 3, poď. A poď goske, poď, toto už dáš. Poďme, hore s ňou, poď. Potom mi 2 minúty, poď s ňou hore. To je ono, poď. Silné nohy, poď. Poď, držaj. Poď. Dobre ideš. Tak, hoď a poď dole, teraz sa nič šetrí. Poď dole. Poď, Tomi. Poď hore, poďme. Poďme, vyššie minúty niečo, poď. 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 Teraz musíš zrýchliť, Tomi, teraz. Minúta, poď. Premôž to, poď. Poď. A poď, už ju ber. A poď. To je ono. Poď ešte. To je ono, poď. To je ono. No vidíš to. To je ono. A hneď grázne. Ešte jeden. To je ono. A hneď grázne. Poď. Poďme. Hop. Poď ešte, poď, 10 sekúnd. Poď.